Matúš, najväčšie prekvapenie volebnej noci pre teba? Najväčšie prekvapenie je to, že konzervatívci vyhrali takou veľkou väčšinou, ktorá je asi najväčšia väčšina konzervatívcov od čias Thatcherovej, teda hovoríme za posledných 30-40 rokov. Čakalo sa, že konzervatívci to vyhrajú, hovorilo sa, že možno to bude natesno, ale že to takto výrazne vyhrajú, prieskumy nepredpovedali. Čo znamenajú výsledky britských volieb pre Slovákov, ktorí žijú v Británii? Pre Slovákov to zatiaľ znamená v podstate len to, že taká neistota, že kedy Británia odíde, odpadá, alebo dá sa na 99% povedať, že Británia z Európskej únie odíde o mesiac a pol. Ale ich práva tam ostať, ak tam sú, asi si ohrozené nie sú. Problém môže nastať najmä pre ľudí, ktorí by tam chceli teraz ísť, lebo Briti už môžu povedať, že my nie sme v Európskej únii, tým pádom nebude neobmedzená migrácia. Problém nenastane takmer určite pre študentov, pre kvalifikovaných ľudí. Problém môžu mať nekvalifikovaní ľudia, ktorí ako teraz tam skúšajú naslepo, že nájdeme si niečo. Je možné, že toto nebude možné, ale britská vláda ešte nepredstavila konkrétne reformy, takže nevieme povedať, ako to bude vyzerať. Keď sa napríklad bavíme o Slovákoch, ktorí tam idú na dovolenku, tak neočakávam, že by sa niečo menilo. Už v súčasnosti treba občiansky, netreba pas. Toto asi ostane zachované. Ak by niekto chcel študovať do Británie na strednú alebo na vysokú školu, zmení sa tam niečo? Briti hovoria, že študentov nebudú obmedzovať, lebo pre nich je to výhodné, lebo je veľká šanca, že tu ľudia tam ostanú, ale budú mať právo obmedzovať. Ako zatiaľ sa na to nechystajú, určite sa to nezmení od februára. To keď sa, ak by sa to menilo, tak to hovoríme o rokoch. Ak možné sú teraz scenáre pre Brexit, ten má nastať 31. januára a víťaz volieb Boris Johnson plánuje potom ešte rokovať o nejakých prechodných obdobiach, o tom definitívnom odchode do konca roka 2020. Trošku to rozober, čo to znamená ten januárový termín, čo znamená ten koniec roka 2020. Čo sa doteraz dohodlo, je termín britského odchodu, to je na konci budúceho mesiaca. Britský odchod by mal byť za podmienok, ktorý určuje dohoda o odchode, ktorá však parlamentom ešte neprešla a keďže Johnson ju nevedel presadiť, preto boli teraz aj voľby. Očakáva sa, že tá dohoda môže prejsť o týždeň. Už hocikedy, to je jedno, tým pádom Briti odídu na konci mesiaca budúceho a potom sa začnú tie skutočné rokovania, lebo doteraz sme sa naozaj bavili najmä o termíne odchodu a možno podmienok, ako Británia odíde. Ale to kľúčové bude to, aké budú vzťahy s Európskou úniou po odchode a tieto rokovania sa začnú vo februári. Podľa súčasnej dohody, ktorá prejde teda, keď s tým rátame, sa vo februári začína prechodné obdobie, počas ktorého budú aj v Británii naďalej platiť všetky európske pravidlá, regulácie, aj pohyb ako doteraz. A toto prechodné obdobie podľa dohody trvá do decembra 2020. Tento termín sa dá posunúť, lenže Boris Johnson hovorí, že to nebude posúvať. Takže on chce vlastne stihnúť tie komplikované rokovania o budúcich obchodných vzťahoch, ktoré sú oveľa komplikovanejšie ako tie doterajšie, stihnúť za pár mesiacov. Mnohí hovoria, že podobné rokovania Európska únia napríklad s Kanadou alebo s USA viedla roky a roky, že sa to nedá stihnúť za tých 8 mesiacov alebo 10 mesiacov. Potom tá dohoda potom musí prejsť ešte aj cez parlamenty a štátov, tým pádom to sa bude tiež naťahovať, ale on tvrdí, že to stihne do decembra 2020, kedy by sa malo skončiť prechodné obdobie a potom by už Británia teda definitívne vstúpila, lebo ten skutočný odchod pre Britániu je až v momente, keď sa prestanú riadiť tým, čo sa povie v Bruseli a to bude až keď sa skončí to prechodné obdobie. Veľmi úspešná vo voľbách bola aj Škótska národná strana. Oni sú z tých volieb, z toho víťazstva konzervatívcov sklamaní. Zároveň hovoria o tom, že by radi videli vyhlásenie referenda o samostatnosti Škótska. Rozober trochu to Škótsko. Škótska národná strana získala, myslím, že 80% hlasov v Škótsku, čo je veľmi, veľmi silný mandát a ich predsednička už hovorí o tom, že by chcela nové referendum. Takže to je trochu komplikované. Škoti dostali referendum v roku 2014 a vtedy sa rozhodli, že sa nechcú osamostatniť. Toto referendum ale musela odobriť vláda v Londýne. Aj teraz, keby malo byť
referendum, tak to musí prejsť cez parlament, cez britský parlament, a Boris Johnson v súčasnosti nemá dôvod im akoby vyjsť v ústrety. Tým pádom po právnej stránke sa k tomu nepriblížili, ale je to taký silný mandát, je to symbol, že tí Škoti chcú niečo iné ako Johnson, že nechcú Brexit, ale takisto otázka je, že oni akoby nechcú odísť od únie, ale keby Británia odišla a Škótsko sa aj osamostatnilo, tak Škótsko aj tak ostane mimo únie, lebo neprešlo vstupom. Takže bude to veľký spor na vyššie týždne, mesiace o to, či vôbec bude referendum, aj keby bolo, ešte čo bude pre Škótsko do budúcnosti. To je otázka, ktorá má viac nejasností ako odpovedí. A ešte sa dotkneme Írska. Ako bude vyzerať hranica s Írskom po Brexite? Hranica s Írskom sa nezmení tak skoro a podľa dohody, ktorá teda ešte neprešla, ale má prejsť, by to vyzeralo tak, že každý tovar, ktorý z Británie ide do Írska, do Severného, prejde nejakou kontrolou a ak pokračuje do Írska, teda do Únie, tak sa bude platiť clo, ak ostane v Severnom Írsku, tak sa nebude platiť clo. A cieľom tohto je to, aby nevznikala hranica na zemi, lebo keby vznikla hranica, tak by to bol ľahký terč pre útoky a mnohí sa obávajú, že by sa znovu obnovil násilie, ktoré sme videli v 70., 80. a 90. rokov, a to nikto nechce. Takže v súčasnosti myslím si, že nikto nepostaví tú hranicu, nikto nepostaví pohraničníkov a ako bude presne vyzerať režim, uvidíme v najbližších mesiacoch, možno rokoch. Vieme povedať niečo o tom, či výsledky týchto britských volieb ovplyvňa nejak proliv nálady aj v kontinentálnej Európe? Vo všeobecnosti sa hovorí, že paradoxne Brexit zjednotil Európsku úniu, a aj keď niekde boli nálady po odchode, tak strany aj vlády si uvedomili, že aké je to komplikované, ako sa to naťahuje, aké náklady to zo sebou prináša. A takéto nadšenie, že by sme odišli, sa vytráca. O tom hovorí napríklad vo Francúzsku Le Penová, aj v Taliansku boli také postoje. Ale dá sa povedať, že tieto nálady v žiadnej z krajín nie sú dominantné, aj vďaka tomu, že ľudia vidia, že ten odchod nie je jednoduchý. Boli tie voľby iba o Brexite, alebo boli aj o nejakých vnútorných problémoch tej krajiny? A ak áno, tak akým spôsobom tí, čo vyhrali, čo vlastne chcú pre Britániu, akým smerom budú tú krajinu smerovať? Pokiaľ ide o domáce témy, tak tam to bolo také neobvyklé, lebo konzervatívci, ktorí vždy presadzovali šetrenie a podobne, teraz hovoria, že v posledných 10 rokoch sme už našetrili, takže je čas teraz pomôcť aj zdravotníctvu, aj školstvu, aj rekonštruovať, aj policajtov posilniť. Tým pádom zobrali témy od lavice. Takže v domácich témach sa strany od seba až tak neodlišovali, preto sa dá povedať, že tie voľby boli najmä o Brexite. Ty si hovoril, že konzervatíci takýto veľký úspech nezažili od vlády Thatcherovej. Môžeme teda teraz čakať nejaký podobný model, tak ako vládla vtedy Thatcherová, takú tú silnú britskú pravicu, alebo to už nie je niečo, čo sa môže zopakovať? Ja si myslím, že to už nie je niečo, čo sa môže zopakovať. Skôr môžeme očakávať taký ten typ vládnutia zameraný na jednoduchšie heslá. Ako vidíme napríklad u Trumpa, že bude snaha, ako keby neprestajná kampaň, ktorá neprestane 5 rokov, bude Boris Johnson chodiť určite po krajine, fotiť sa s deťmi. Ale nemyslím si, že by sa pustil do zásadných reforiem, ktoré boli teda pri Thatcherovej, ktorá zásadne menila Britániu. To od Borisa Johnsona myslím, že nečaká nikto. Spomenul si Donalda Trumpa. Je to veľmi zjednodušené, keď poviem, že Boris Johnson je európsky Donald Trump? Aj áno, aj nie. Keď áno, tak je to v tom, že on sadil najjednoduchšie slá, hovorí o tom, že kľúčový je národný štát, ktorý treba posilňovať, čo je vidno napríklad v tom, že tak výrazne chce nezávislosť od Bruselu. V čom nie, Boris Johnson je určite inteligentnejšie, keď povieme, prečítal toho viac, aj vzdelanie má lepšie, určite nie je taký, že by potreboval všetko zjednodušenie, vie sa vyjadrovať po anglicky tak, ako málo kto, napísal sám veľa kníh, a takže je v tom rozdiel. Osobnostne je medzi nimi veľký rozdiel, politicky uvidíme. A posledná otázka. Čo si Boris Johnson, budúci britský premiér,
myslí o nás, Európanoch, východoeurópanoch, tak to zúžim. Neviem, čo si myslí, ale v kampani varoval pred tým, teda hovoril o tom, že po Brexite sa obmedzí migrácia ľudí z Európy, či myslel asi naozaj tých robotníkov z Polska a možno aj od nás, takže chce to obmedziť, ale kampaňové sľuby sú jedna vec a čo si on osobne myslí, to si nedovolím povedať.